maybe I'm overreacting to this whole thing. Ahojte a vítejte pri dnešnom videu. Ak ma sledujete dlhšie, tak viete, čo študujem. Ak ma nesledujete dlhšie, tak teraz hneď stopnite video a do komentára mi napíšte, čo podľa vás študujem. Ak ma nesledujete dlhšie a neviete, čo skutočne študujem, neklamte. Teraz to stopnite a napíšte to. Napísali ste? Takže už vám to prezradím, študujem teda matfís na fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Momentálne mám svoj prvý týždeň semestra a teraz som počítala, že koľkatý deň, keď je streda, tretí deň semestra. A som teda druhýkrát v škole, pretože ten prvý deň som nemala nič prezenčne, mala som vlastne všetko online. A teraz je momentálne, hneď vám poviem koľko, 12:14. Ja trošku meškám s týmto vlogovaním, pretože som dnes meškala do školy. Nemeškala, prišla som minútu pred začiatím hodiny, takže som nemeškala. A teda mala som prvú hodinu programovanie, čo ak ma sledujete dlhšie, viete, môj minuloročný problém s programovaním. Je to jedno z mojich asi najsledovanejších videí, takže ak chcete, si to pozrite. A vlastne programovanie som mala mať prvý semester, teda minulý rok. Teraz ho mám znova, pretože som ho proste nespravila. Už som vám to prezradila. Práve mi skončila prvá hodina, pretože som to naprogramovala za asi tak 15 minút, keďže som si to pamätala z minulého roka. A pamätala som si to hlavne z programovania s Pythonom, čo som programovala na strednej. Chodia tu ľudia okolo. Ja som inak zistila, keď som si pozerala matfís sledovateľov, že keď rozklikám tie profily, tak ma sledujú na Instagrame. Neviem ako na TikToku, ale na Instagrame áno. By the way, na TikTok som práve robila jedno video, ktoré sa volalo, že... Vlastne neviem, ako sa volalo. Je to taký ten trend, kde dáte svoje fotky, že ukáž seba a potom ukáž, čo študuješ. Čiže to som robila a... Áno? Dobre, tak sa stretneme tam pri gaučíkoch. Dojdem tam. To bola moja soulmate Veronika, ktorá bola so mnou inak by the way v Berlíne. Neviem, čo som začala hovoriť. Aha, ten TikTok trend, že ukážete najskôr sebe a potom odbor, ktorý študujete. A prišla mi tam jedna taká pekná správa, že nielen pekná, alebo teda nielen príťažlivá, ale aj viac rozumu ako polka TikTok dokopy. To podľa mňa každopádne nie je pravda, pretože som včera mala analýzu a... Analýzu 3. Teraz, keď editujem toto video, som si uvedomila, že to nepôsobí úplne najlepšie a vyzerá to, ako keby som si myslela, aká som príťažlivá a zároveň aká som múdra, ale prosím, neberte to tak. Chcela som len povedať, že ten komentár ma veľmi potešil a naozaj si o sebe nič takéto nemyslím a verím, že to chápete. Čo tiež vám môžem vysvetliť v priebehu tohto videa. Prečo mám analýzu 3, keď som druháčka? Analýzu 3 mám preto, pretože je to rozdelené po semestroch, čiže prvý zimný semester som mala analýzu 1, potom letný semester som mala analýzu 2 a teraz mám analýzu 3 a dúfam, že štvorkou končím na budúci semester. Anyways, aby som si tu teraz nerozkecavala a reálne vám niečo ukázala, skončilo mi programovanie, normálne by som ho mala mať tuším do jednej, ale teda bolo 12 hodín, keď som ho skončila, pretože som to naprogramovala pomerne rýchlo. No a teraz ma čaká vlastne okno až do, hneď vám poviem je dokedy. Okno ma čaká až do 16:30 a potom 16:30 mám doplnkové cvičenia z matematickej analýzy. A to teda potrebujem trošku poriešiť teraz cez tú pauzu úlohy, ktoré sme robili včera, ale vlastne ten typ úloh, aby som bola trošku v obraze, pretože som strašne mimo z analýzy. Fakt strašne mimo, to je podľa mňa jeden z najťažších predmetov na fakulte vôbec, čiže dúfam, že to nejakým spôsobom prežijem, ak nie, tak fakt neviem, čo spravím. Musím sa naučiť zase vlogovať takto in public, pretože ak nie som niekde v zahraničí, ako napríklad v Amerike alebo tak, tak sa ľudia na vás divne pozerajú a je to skutočne zaujímavé, ale nevadí, mne to nevadí. Ja sa rozprávam s vami, vy ste moji kamaráti a ešte, aby som vám dala také mini zhrnutie dneška, veľmi som teda nevlogovala, ako som vám povedala, som nestihala, ale ráno som teda vstala, potom som cvičila, potom som jedla, potom som varila večeru. Prečo som varila večeru? Asi preto, pretože mi 16:30 začína analýza. Končí mi tuším niečo po 6:00, čiže domov dojdem asi o 7:00. Preto som varila večeru, asi vám aj ukážem niečo, čo som navarila, alebo vám sem pridám fotku, alebo tak. No a teraz idem za tou Veronikou a ideme spolu analyzovať, ideme riešiť, čo všetko nevieme, inak dnes som zaparkovala jak úplný retard, proste úplne nakrivo, pretože ja som sa strašne ponáhľala na tú hodinu. A za mnou bolo auto extrémne tesne, čiže ja som to dala dosť na šikmo, ako by malo to byť rovnobežné státie s tým chodníkom. Nie kolme, ale rovnobežné, ako to bola. Myslím, že rovnobežné státie. A ja som to proste dala trošku šikmo. Nevadí.
Ideme. Ideme analyzovať. If there's a question, it can wait another day. Don't feel like it's all in vain. Pozrite sa, tuto už sa počíta. Ako viete, není to môj zošit. Môj je toto, ktorý začína, že English tenses. Veľmi relatable. Ale včera sa musím pochváliť, že som písala celkom pekne, relatívne, hej? Že by sme to prečítali. Tu boli nejaké takéto zaujímavosti. A tu máme nejakú niečo na úlohu, tak to musím spraviť ešte. A týchto mojich kreditov sa absolútne nevyznam. No a tu máte tú angličtinu. Don't feel anger, don't feel rage. If there's an answer, it can't wait till another day. Don't regret making mistakes. There's no need, it's just the game. Breathe out. Toto je taký vibe, počúvaj. Čaute, práve som na parkovisku pri aute, ktoré stojí úplne krivo. Stojí úplne krivo. Je to fakt strašné, nie som na seba pyšná, ale chcela sa vám ukázať takýto fitček. Neviem, či tu budete vidieť. No teraz to asi ťažko uvidíte, keď som tak 4 metra od toho. Jak to dám vyššie? Kam to dám vyššie? Joj, tuto to dám vyššie. Dobre. Prišiel som na to. Tak počkajte. Ideme na to. Od spodu tenisky fila, ktoré mám ešte z USA a nosím ich úplne najradšej. Lebo moja noha v tom vyzerá malá, aj napriek tomu, že je veľká. Potom tu máme rifle, ktoré sú z About You. Tričko, ktoré je z About You, to som mala aj na Fashion Weeku. To je to, v ktorom ukazujem svoje svalnaté, nesvalnaté ramena. Náhrdelník je tiež z About You. Náušnice sú tiež z About You. Prstenky sú tiež z About You. A táto bunda, môžete hádať, je z About You. A to mi pripomína, že vám chcem povedať, že neviem, kedy pozeráte toto video, ale v októbri bude ďalšia kampaň About You v Woohoo a bude mať pre vás až 25% zľavový kód, takže sledujte a nezabudnite na to, aby ste potom ušetrili čo najviac môžete. No a čo sa týka dnešného plánu, to programovanie sme mali za sebou, aby som vám dala taký ten update. To by bolo v pohode a teraz sme asi tak 3 hodiny alebo 2,5, asi 3, ne? 3 hodiny sme sedeli a snažili sme sa pochopiť analýzu, ktorú sme nepochopili ani jedna, lebo jedna je v tom, že je to elipsa, jedna je v tom, že je to kruh a proste není to dobré. A teraz máme ešte asi hodinku času a ideme sa ponáhľať do Bily, ktorá je tu celkom blízko, takže si idem kúpiť prosím pekne margarín a kapsulu na kavu a nevegánsku šunku. To boli moje pokyny, ktoré som dostala. Takže to ideme kúpiť, no a potom máme analýzu cvičenia, ktoré dopadnú tiež podľa mňa veľmi zle. Ale teda ozvem sa vám potom. No, počkajte, ukážem vám. Máme tu šunku, máme tu hrovky, máme tu maslo. Ešte nikto nejde okolo, takže rýchlo rozprávam. Celá sme zmokli a ideme teraz na analýzu. Update. Ďalší bajček zo záchoda. Ešte sme neboli na analýze, ale už nás to čaká. A že ste si vedeli predstaviť to zmoknutie, aj čierne gate sú zmoknuté. Ha, to vôbec nevyzerá byť inak mokrá, či? Fajne. Inak napadlo by, že by som mohla potom spraviť aj také, že vlogy na TikTok. Že daily vlogy v živote matfy študentky, ako som robila pred minulý semestr, tuším na YouTube. Že by som spravila Ahojte, tak ja už som konečne doma po celom dni, akurát som zaparkovala
pred domom, aj by som vám povedala, koľko je hodín. Ja vám to takto rovno ukážem. Asi vidíte, že som dosť unavená, ale je teda 18. Ježišmaria, nezostaj sa to. 18.36. A inak mimochodom je 22. septembra, včera mal môj brat meniny. A to sem asi nemôžem pridať, pretože ma zase zabije, že ho všetci zhejtujú. Ale každopádne, po celom dni som konečne zaparkovala domov. Prepáčte, že som celý vlog bola takáto nejaká nervózna, alebo zlá, alebo neviem, nemala som dneska asi svoj deň, svoju náladu. Každopádne prežila som analýzu, čo je dobrá správa. Vlasy skončili v takomto voľačom, čo je znamenie toho, že to bolo náročné. Ale som rada, že už som konečne doma. Je strašná tma, alebo teda ešte nie je tma, ale je tak zahmlenie, zatmenie. Samozrejme som mala na Gagarinke zápchy. Zápchy na Gagarinke sú úplne... Tatino prišiel pred dom a tuto mi na mňa máva, že čo robím, že na to čakám. Natáčam, takže na to čakám. A teda už asi ukončím tento vlog tu, ako som. Ešte som vám chcela ukázať, čo sme dneska preberali. Kreslili sme sombrera. A teda nie, sombrera máme na domácu úlohu, kreslili sme čínsky klobučík a tiež sme kreslili, tiež máme na domácu okrem toho, ešte neviem, čo to bolo, sombrero alebo nejaký tuším čarodejnícky klobučík. Ak viete matematiku alebo rozumiete, teraz mi tu tatina kontroluje niečo s kolesom, lebo som mala... Dvakrát po sebe som mala uvoľnené skrutky na kolese, inak by the way, ľavom prednom. No ale čo teda, ja vám to aj ešte čo ukážem. Ak ma sleduje náhodou niekto z matfizu alebo z matematickej školy, tak vám to rovno ukážem. Čiže nie, nekreslili sme to ako na výtvarnej alebo v nejakej artistickej škole, ale my sme to vlastne museli, mali sme funkciu, museli sme ju dvakrát sterilovať, aby sme zistili, kde má svoje stacionárne a nulové body a pomocou toho sme to potom museli kresliť, či je to konvexné, konkávne a potom to vyzeralo. Ja vám ukážem svoj klobučík čínsky, prosím pekne. Toto je, niečo to zaostri, ale toto je môj čínsky klobučík. Ako to vyzerá. Inak môj zošit momentálne vyzerá relatívne pekne, musím uznať. Máme nadpis, pozerajte to, že... Čo to je to? Vrstevnice a rezy funkcií. Dokonca som aj vedela, že je to vrstevnica ešte z geografie, lebo som maturovala, respektíve maturovala z geografie. A teda to máme teraz na analýze. Celkom až tve, že proste budem prichádzať o pol siedmej, o siedmej domov, ale tak you gotta do what you gotta do. A zajtra... Problém je ten práve, že zajtra to mám podľa mňa rovnako, že tiež budem proste prichádzať o nejakej 7. domu. No hej, cvičenie z lineárneho programovania. A zajtra mám trochu viac predmetov, akože trošku dôležitejšie viac. Dokupí 8 hodín. Má si porazy. Každopádne dúfam, že sa vám dnešný vlog páčil, ak áno, určite mi dajte vedieť, či by ste chceli viac takýchto vlogov. Plánujem, neviem čo som hovorila, plánujem ich robiť aj na TikTok v takých mini verziách, respektíve nejaké iné dni, kedy nebudem brať túto kamerku, ale len také nejaké 15-30 sekundové zostrihy z môjho dňa na matfize. Inak to video na TikToku malo u vás celkom úspech, že ukáž seba a ukáž potom, čo študuješ, pretože naozaj veľa ľudí mi netipuje matfiz, ak ma nepozná alebo nesleduje dlhšie. Už plábocom strašne dlho, podľa mňa som strašne rozkecaný človek, ale dnešný vlog myslím, že nebude taký dlhý. Do keľu im ušiel Buddy. No musím končiť, lebo Buddy tu ušiel. Buddy ušiel. Do keľu. Čaute. Sadni. Buddy no. No, update, už som doma. Ale aby ste sa nebali. Buddy teda prežil. Chytila som ho. Asi som podala svoj momentálne, že šprinterský, úplne že maximálny výkon, pretože Buddy ten keď ujde, inak stalo sa nám to už viackrát, že nám ušiel, on proste ujde, to nie je gold, že sa to vráti. Každopádne Buddy žije, ja žijem a ukončujem dnešné video. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom, pa pa. Just